Presne takto vyzerá politika na Slovensku. Kopko egocentrických nevyzretých mužov, ktorí si porovnávajú bicepsy a veľkosť stopánok. A občas vlajky. Ak by niekto chcel cieľne odrádzať ženy od vstupu do politiky, najlepšou antikoncepciou by boli práve zábery zo včerajšieho parlamentu, alebo spred neho. Presne takto vyzerá politika na Slovensku. Premotivovaní chlapi, alkoholici, anabolikami napíchaní vlastenci, agresívni, primitívi, neschopní viesť dialog, populisti s x tým prezlečeným kabátom, hrajúci sa na vojakov. A množstvo sexistov. Takže prečo máme v politike tak zúfalo málo žien? Skúsim to po tých 11 rokoch v politike zhrnúť do niekoľkých bodov. Poprvé, lebo sú to práve títo klopčiaci sa lídri, ktorí sa držia na čele kandidátok vlastných strán a rozhodujú o tom, koľko a akých žien si pustia na kandidátku. Po druhé, lebo sú presvedčení, že nikto z celulitídov predsa nemôže byť lídrom. Po tretie, lebo ženy sú pre ne dobré len ako milenky, estetické ozdoby, kuchárky a upratovačky. Väčšina z mužov, s ktorými som mala tú čest stretnúť sa v slovenskom parlamente, majú problém už len s tým, že ženy šoferujú. Po štvrté, lebo ženy na Slovensku musia byť predovšetkým dobré matky a dobré manželky. A ak je žena v politike, je automaticky kariéristka a to sa predsa nedá skĺbiť s postavením tradičnej matky a tradičnej manželky. Po piate, lebo žena, ktorá za rečníckym pultom prednesie emotívny prejav, je hysterka. Zatiaľ, čo chlap, je hrdina. Po šieste, lebo žena s názorom ich vždy zaskočí. A tak namiesto reakcie na názor zvedú diskusiu na jej šaty, na jej miery, na jej vlasy a celkovo na jej prejav. Svoju úlohu tiež zohráva celkové nastavenie spoločnosti a samozrejme médiá, ktoré sú oveľa kritickejšie k ženám v politike ako k mužom. Neustále hodnotenie a pranierovanie výzoru političiek vytvára obrovský tlak. Plešatý, pupkatý politik alebo politik bez krku nám nevadia, ale oblé lítka političky to už áno. Neestetické manchesterové saká s krátkými nohavicami sú na chlapovi v pohode, ale politička v sukni v pastelovej farbe z minuloročnej sezóny to už vyrušuje módnu políciu. Tých zopár žien v politike nešlo súťažiť na mis krásy. Zúčastnili sa na voľbách a uspeli a mnohé z nich to zvládli popri tom, ako vymieniali plienky, pomáhali s domácimi úlohami, žehlili košele alebo varili brinzové halušky. A medzi tým klbkom egocentrických politikov to nemajú vždy jednoduché, to mi môžete veriť. Pomohlo by viac žien v politike? Stačí sa pozrieť do Fínska, kde väčšinu vlády tvoria ženy. Jasné, že by to pomohlo. Ale na to musí dozrieť aj spoločnosť. Voliči, ale najmä voličky. Občas ma ľudia nabadajú k tomu, aby som založila čisto ženskú stranu. Ako by takáto recesia dopadla? Volili by ženy ženy? No a potom si prečítam zo pár komentárov, ktoré dostávam od žien, ktoré mi prajú, aby ma 10 utečencov naraz násilnilo, aby som dostala rakovinu, alebo na mňa chcú poslať sociálku, lebo ako žena s kariérou sa samozrejme nemôžem dostatočne dobre postarať o svoje deti. No a vtedy ma prechádza aj recesia. Chceme viac žien v politike? Tak na to dozrejme.